to nevadí, ideme. Bielý kvet, stavujem ti bielý kvet. Nikoho nezral. Vtedy tu také staré tety boli. Andrej, vykrúťa na plno. Počkaj. Pozrite na tie prsty. Jazda smrti. Teraz na mňa. Ja takto nebudem jazdlievať, lenže viete, mám Porsche a... Zapáme ešte. A najlepšie na to, že ešte ani vodičak ne... A tam sú rodičia, nás čakajú. Boja sa o nás. Ešte raz pome. Tak ešte jednu jazdu dáme, hej? Dávaj pozor na garák, niečo vysype. Pozor, pekne, pekne. Ó, krásne, zatleskáme. A rodičia tamto nás čakajú. A to nehovorte nikomu, no rodičom to nehovorte, že som vás takto vozil. No, čo tam je, takže my... Ale nevidel nás, keď sme robili tie otočky. Hej, neboj. Mám si hlavu tresla. Tu sú moje dve parťačky vzadu. A tu sme všetky tri. Andrej, ty máš za pivo. Nejaký pornočasopis. Takú dobrú hudbu. A povie ešte raz a riadne to roztoč. Môžeš, práva. A po ceste ideme, takže to môžeme ísť. Myslíš, že sa... No, mal by som sa pozrieť. A tu mi Miesto reklamy. Ideme rýchlo. Toto má byť na reklame, nie ako tam svete. Ahoj, mami. Oni ma znajú na háku. Tak poďme. Poďme pozrieť ďalej, čo je. Neviem, aby sme nestretli nejakých debilkov. Toto Na že... ruke to nevadí, vieš. Ale fakt Fabri ako rýchlejšie, hej. Tak ja som šiel slušne, ale vidíte, ako idem teraz. Aha, ďalší práve. Ale oni tam idú zás. driftuje. Poďme im ukázať, ako... Otočiť sa šiel len. Ale driftoval. Ukáž mi, Máďo, čo je v tebe. Počkaj. Nie Romana. Nechcem sa vykotiť. Nie, to vyzerá ako Romana. Pekne, pekne. Ideme ešte raz, ako otočí. Žehriami. Nejaká túto kabelku, tuto ja. Počkajte, ja tu pekne zastanem, ideme si pozrieť tie kolaje. Čo ideme? Ideme si to pozrieť, ako to vyzerá. Ježiš. Rádo, teraz to natáčaj, ty si vpredu. Ešte to ide? No, pobajte. Tak poďme sa pozrieť. Poďme sa preto pofotiť. Aha, čokoláda. Hej, mi otvorené. Aká? Poďme sa preto odfotiť. Tak Aďo, či rád takto zrozta video? Poďme sa všetci pri aute. Alebo pri týchto oných. Pozrite sa, čo robil náš Aďko. Čokoládu chcete?